Kuchyňa premium, vysokokvalitné vybavenie. Navrhnutá s dôrazom na každodenný komfort. Závesy Soft Touch zabezpečujú plynulé a tiché dovieranie dvierok, čím zvyšujú komfort každodenného používania kuchyne. Kovové zásuvky z grafitovej línie Nexus, vybavené systémom tichého dovierania, ktorý zabezpečuje plynulé a takmer bezhlučné zatváranie. Zásuvky sú vybavené špeciálnou vložkou na príbor, ktorá organizuje priestor a uľahčuje každodenné používanie. Kovové úchytky vyrobené z pravého brúseného hliníka. Neopakovateľný dizajn, jedinečný a moderný vzhľad. Plynové vzpery umožňujú plynulé zdvíhanie a spúšťanie dvierok hornej skrinky nad digestorom, pričom zabezpečujú tichú prevádzku a vysoký komfort používania. Skrinky sú vybavené 4 nezávisle nastaviteľnými nožičkami, ktoré účinne vyrovnávajú väčšie nerovnosti podlahy. Korpusy a čelá vyrobené z dosiek Nexus Econatura Plus Plus spĺňajú najvyššie ekologické a zdravotné normy, zabezpečujúc jednu z najnižších emisí formaldehydu na svete. Hrany nábytku sú zabezpečené polymérom ABS, čo zvyšuje ich odolnosť voči mechanickému poškodeniu, ako sú škrabance, preliačiny a oder. Profesionálny montážny návod umožňuje jednoduchú a bezproblémovú montáž aj osobám s malými skúsenosťami s montážou. Nastaviteľné závesné kovania s profesionálnou trojrozmernou reguláciou umožňujú montáž horných skriniek prakticky na každej aj nerovnej stene. Kuchynský nábytok je zahrnutý do predĺženej záručnej starostlivosti na 3 plné roky.